Dobrý deň, dámy a páni, vážení členovia HN klubu, diskusného fóra hospodárskych novín, ďalší pozvaní hostia. Ďakujem za vašu účasť, som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie. A dnes bude leitmotívom dnešného HN klubu téma financovanie výstavby ciest a diaľnic. Samozrejme, v tejto súvislosti sme nemohli nikoho iného osloviť ako podpredsedu vlády a ministra dopravy pána Figela, člena predstavenstva Unicredit Bank Slovakia pána Miroslava Štrokendla a generálneho riaditeľa spoločnosti Doprastav pána Dušana Šamudovského. Som si vedomý, že hodinu rozprávame do témy financovania diaľnic a môže to byť pre mnohých už únavné. Druhá poznámka by bola skôr na to, čo tu prezentoval pán Šamudovský. My sme sa o tom aj bavili pri osobnom, teda nebavili, rozprávali, lebo to nie je zábava. A hneď poviem prečo. Pretože nízke ceny, príliš nízke ceny vysúťažené sú vysoko rizikové. Stáva sa, že sa obracajú na nás ako obstarávateľa, subdodávateľia firiem, aj väčších firiem, že nedostanú zaplatené. To je riziko. Že sme tu v klube hospodárskych novín. Je to hospodárske riziko skrachovania malých firiem, živnostníkov a biedy, ktorá ich čaká. Legislatívne obstarávateľ v súčasnosti nemôže do toho až tak veľmi zasiahnuť. Taký fetiš najnižšej ceny nie je tou najlepšou cestou. Skôr optimálne podmienky, aby bola aj kvalita, aj čas, aj splnené všetky ostatné podmienky, čiže vyplatenie aj subdodávateľov. Hrozí tu riziko, že tí subdodávateľia mali zahynú prvý. Ďakujem. Samozrejme, uvedomujeme si tieto rizika a ak niekto ide do kontraktu s cenou, tu bol graf o tom, ako stavebníctvo kleslo na úroveň 2005 roku, ale keby ste ukázali graf, ako zrástli vstupy, energie, pohonné hmoty, materiály a podobne, zistili by ste, že naposledy ponúknutá diaľnica bola za cenu asi 180 milión SK na kilometr. To sú ceny z začiatku 90. rokov a odtedy vstupy zrástlo 2,5 násobok. Sú to ceny absolútne mimo akúkoľvek realitu. Je to dumping a posledný rok to je štandardné a na Slovensku sa stal z toho úplný extrém. Pri dumpingu samozrejme každá firma, a to hovorím za všetkých, kto chce poctivo o tom hovoriť, dopadne to presne, ako pán Pavlásek povedal. Tak dopadlo to v Maďarsku. Ja som bol v maďarskom parlamente na jednej debate na túto tému a presne toto povedali. Bič pliesku na samom konci. Živnostníci a malí subdodávateľia, tí dostanú zabrať z tohto titulu. Dostanú zmluvy, ktoré ich postavia na kolená, ktoré ich zničia. Ale isté vyčírenie tu je potrebné, lebo 10-chlapová firma si nemôže trúfať na také diela, ako sú miliardové alebo stovky v miliónoch, hovorím, eurové investície.